Čaute, vítajte späť po strašne dlhej dobe. Ja už neviem, ako vám držať ten mobil. Rozhodla som sa, že pre vás natočím vlog z víkendovej výstavy vo Veľkej Ide, aby ste videli, ako to u nás na výstavách funguje, alebo teda ako fungujeme my. Za chvíľu sa chystám do roboty, musím ešte stihnúť vykúpať Baileyho, dobaliť si veci na cestu a výstava teda začína zajtra ráno o 9:30. Ale dneska sa musíme dopraviť ešte do Prešova, odkiaľ pôjdeme s kamarátkou potom autom na druhý deň. Nemám toho rozhodne málo, takže sa vidíme. Tu už mám nejaké veci nachystané, potom dole mám ešte kenelku. Toto, ak sa pýtate na čo je, tak keď umiem Baileymu nohy, tak to tomu navlečiem, aby sa nezašpinil. A keďže je dažďová sezóna dosť celkom, tak tu pod týmto mám ešte prší plášť. Ešte máme botičky, ktorom obujem. Chvála Bohu, sme nepotrebovali využiť ani návleky, ani prší plášť. Let's go. Asi mi za chvíľu odpadne ruka. No. Tu máme grooming place na dnes, máme elektriku a som mega rada, že konečne môžem upravovať psa vonku, teda psy. Chodia mi sem na úpravu aj psi, ktorí majitelia požiadajú o pomoc s úpravou na výstavu. Zase nič nestíham, neznášam, keď nič nestíham, ale mám taký život, že nikdy nič nestíham. Presťahovali sme sa do mesta takýmto krásnym parkom. No a máme tu bath time konečne, teda nie, zabudla som na podložku. Sme späť, máme tu bath time, treba poriadne hlavne vykúpať, vysušiť, namočiť všetko. Toto všetko trvá asi 3 hodiny mne, normálnym ľuďom aj menej samozrejme. A tu môžete vidieť, ako sa to užíva náramne. Dobrý grooming je u mňa základ, pretože tak ako dokážete psovi zamaskovať chyby, tak aj vy zdvihnete jeho prednosti. A tu som ja po takmer hodine fénovania. Tak toto je spúšť po strihaní, fénovaní. Toto tu máme takto vždy, všade. No. Sme dorazili. Tu budú mať psičky vlastnú miestnosť na noc. Nádherná predstava, ale títo dvaja s nami aj tak nakoniec spali. Rýchly disclaimer, toto videjko, ktoré sa chystáte vidieť zo soboty, v piatok som mala rúžové sako a posudzoval nás pán rozhodca z Maďarska. Bohužiaľ som to videjko z piatku nezohnala u nikoho, ospravedlňujem sa, ale snad sa vám táto vsúka bude páčiť. Práve ste mohli vidieť nejaké zábery z posudzovania a potom sa Bailey ešte zúčastnil junior handlingu s jednou babou. Ježiši. Ideme si dať práve zapísať výsledky a viac vám poviem o tom večer. A idem si dať niečo na obed, lebo som totálne hladná. Bailey získal CAC, CACIP a BOSS v triede šampiónov a už mu chýba iba posledný CAC v triede šampiónov na to, aby sa stal grand šampiónom Slovenska. Aby ste sa v týchto oceneniach a tituloch vedeli lepšie zorientovať, do popisu vám hádžem link, kde si to môžete všetko pozrieť. Mňam, aktuálny outfit, tenisky, sukňa a nejaké špinavé tričko. Šli sme venčiť pred poobedňajším programom, pred poobedňajšou súťažou. Volá sa to Král šampiónov, je to jedna novinka, alebo teda možno, že iba na tomto podujatí to je. A budú hlasovať diváci, ktorí pesujú najkrajší z výstavy. Takže ideme si zasúťažiť, je to zadarmo a uvidíme, ako sa nám bude dariť. Ako inak by to mohlo na súťaži, ktorá je zadarmo, dopadnúť, ak nie podvodmi. Takže celá súťaž sa vraj anulovala a výsledky sa hodnotili podľa nejakého iného systému. Opäť tu mali takýto mega výber vecí a zase som neodišla na prázdno. Tu sme usúdili, že ešte nejaký tréning by bol asi fajn. A takúto brutálnu grilovačku sme mali u Paťky doma.
Dnes je sobota, druhý deň výstavy. Bailey dostal výbornú 2 restarts v triede šampiónov a posudzoval nás pán rozhodca z Poľska. Čo hovoríš na rovný terén? Výborný. Ty kokos, jak to také diery môžu byť? Tam to bola Shelty a Nera a toto je Koja, Nerina dcera. No a teraz nasleduje posudzovanie Shelty s Paťkou. Čo vám poviem, no Paťa je proste klasik. Po celom dni, deň 2 teda, vyzerám takto. A rozhodla som sa, že si idem založiť posúdky a ako tak pozerám, tak Bailey už má celkom dosť do všetkých výstav. Narátala som nejak približne 21 výstav, ak som sa nepomýlila. A všetky posúdky si zakladám sem, aby som vedela a mohla si ich takedy porovnať a späť sa na to pozrieť. A ak si pamätáte, tak myslím, že nejaké 2 roky sa nepísali posúdky vôbec, teraz už sa píšu online, čiže ja si to idem prepísať do tohto, aby som to mala tu, lebo asi nemám čo robiť. Bol to naozaj náročný víkend, respektíve piatok a sobota a štvrtok. Ja mám niečo ešte k tomu teda povedať. Grand Championa sa nám teda nepodarilo na tejto výstave dokončiť s tým, že v druhý deň dostal Bailey známku Výborná 2, čo nám teda nestačilo, potreboval dostať Výborná 1 CAC. A tým pádom sa teda vidíme na výstave nejakej ďalšej na Slovensku, čo sa bude konať od oboch rozhodcov, či už v piatok od pána rozhodcu z Maďarska alebo v sobotu od pána rozhodcu z Poľska. Bailey dostal naozaj úžasné posudky, za čo som nesmierne rada a nebola mu vytknutá ani jedna jediná vecička. Máme teda celú výstavu za sebou, ja vám veľmi ďakujem za zliadnutie, určite nám ukážte podporu vašimi lajkmi, odbermi alebo komentármi. Snáď sa vidíme čoskoro pri nejakom ďalšom videu. Ahojte! Čo? To čo vravím?